vrstvách kože. Stimuluje tvorbu fibroblastov, kolagénu. Čo to znamená? Rýchlejšie sa nám hojare. Ak sa nám poškodí pokožka, prídete z pláže, ste úplne do rajtanu, regenerácia je oveľa rýchlejšia. Len, aby som nezabudol, ľudia sa ma často pýtajú, ako často tie produkty používať. Keď to používate bežne ako kozmetiku, raz, dvakrát denne, úplne stačí. Keď ste starší ráno a večer. Keď máte kožný problém, niekoľkokrát denne. Týka sa to aj užívania niektorých celkovo užívaných doplnkov pri rôznych chorobách, ale k tomu sa ešte dostaneme. Má veľmi chladivý a upokojujúci účinok. Každý, kto si aloe vyskúša lokálne, zažije tento pocit príjemného schladenia. Keď sa chcete ešte viacej schladiť, napríklad v prípade popálenia pokožky, dajte ten produkt do chladničky. Bude extra super chladný. Tá fermentácia mení vlastnosti a vytvárajú sa nové molekuly. Viete, na čo sme používali doteraz v rámci potravinárstva fermentácie? Aké sú fermentované produkty? Sú ľahšie stráviteľné. Niečo vydržia. Plus to, čo to fermentuje, je sakramentsky zdraviu prospešné. Preto vám to lekári hovoria, jedzte toto, jedzte toto, jedzte tamto. Že vy to nejete. My nejeme veľmi veľa vecí. Ja som zástanca zdravej životosprávy. Ja mám rád aj vegánov a vegetariánky. Len nechýba vám niečo v tej strave? Strašne veľa vecí. A tá fermentovaná aloe zmení vlastnosti samotného gelu, ktorý už má samotný fasad vlastností. Aké sú prínosy pre pokožku? Lepšia absorpcia, lepšia bioaktivita. A čo to znamená tá bioaktivita? Ja vám to poviem na prípade kolostra. Kolostrum má super peckové zloženie. Hej? Máte fasa kravu, super krava, máte dobrý odber, načasovali ste to správne. Tú bioaktivitu ovplyvní to, čo robíte. Hej? Keď to zahrejete, je to na nič. Hej? Keď to zmrzne, je to na nič. Musí to byť správnym spôsobom spracované, keď sa to dostane ku vám, aby to fungovalo. Keď si dáte probiotika, ktoré sú živé, ale je ich 1% vo vašom tenkom červe, tak vám fungovať nebudú. Má silnejší hydratačný účinok. Tie cukry, ktoré sú rozložené tou fermentáciou a aminokyseliny, pôsobia ako prirodzené zvlhčovadlá. To znamená, zmenou tej chemickej štruktúry vám vznikajú chemické látky, ktoré majú ešte výraznejší efekt, po ktorom ideme. Podporuje dokonca tvorbu kyseliny hyaluronovej.